Bože, Koraj! Veď ty máš depresie! To je hrozné! Vieš, že študujem psychológiu? Moja, a to sa ti za tých 1000 rokov ešte stále nepodarilo dokončiť a za otcové peniaze? Pýtam sa, prečo práve ja? Dávaš ľuďom pocit, istoty a dôvery. Niečo, na čo som dávno zabudol. Až kým som ťa nestretol. V hre je láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 v dvoch častiach za sebou na Doma.